Je tu ďalší diel série Francúzsky s Yetim. V celku o predstavovaní sa snažíme získať legendárnu trofej. Časť 3. Budeme mať 3 životy. Infam Mexican. Mexická žena. Marie e Mexican. Mexican. E Paul e Mexican. Mexican. Maria je Mexičanka a Palo je Mexičan. Dovidenia, Palo. Au revoir. Paul. Medzera tam mala byť. Elle anglaise. Anglaise. E il est anglais. Anglais. Ona je Angličanka, on je Angličan. Elle est française, ona je Francúzska. Il est français. Français. Elle est française. Française. On je Francúz, ona je Francúzska. Dobrú noc. Bonne nuit. Bonanna. Takže prvá chyba, ešte dve srdcia. Takže môžeme to hneď využiť. Bonvi. Mari. Dobrú noc opäť. Bonvi. Mexická žena, infam, dám to malým, Mexican. Julia je Mexičanka. Teraz neviem, či mám dať takto, alebo žili. Julia E. A to bude Julia, keď je to mesičanka. Julia e Mexican. Jej meno je Alica. El Sapel Alice. Dúfam, že sú tam aj dve P. Dobrú noc, Palo. Bon. Nuit. Paul. Dovidenia, au revoir. Viem už, že tam má byť medzera. Dovidenia, uvidíme sa zajtra. Au revoir. Admen. Uvidíme sa zajtra. Admen. Dal som tam zlé to tlačko. Má to byť toto. Uvidíme sa zajtra, Mária. Uvidíme sa zajtra, Palo. Perfektne. No perfektne nie. Jedna chyba tam bola.